Jediná svetská gotická stavba v meste konečne prejde rekonštrukciou a z bývalej väznice či skladu sa stane galéria a informačné centrum. Objekt, ktorý poznáme ako Karafová väznica, nikdy nebol sprístupnený verejnosti. Po rekonštrukcii budú môcť do nej nahliadnúť aj Prešovčania. Toto je ikona prešovskej architektúry starých bývalých hradieb, Karafová väznica. Ja to tak poviem inak, možno je to taká malá prešovská pomsta Karafovi, že táto väznica nebude slúžiť ako väznica, ale bude slúžiť ako mestská galéria, galéria moderného umenia pre šľachticov ducha, pre umelcov. V priebehu niekoľkých mesiacov sa táto budova zmení a bude využívaná pre umenie. Chceme tam postaviť aj opálovú komnatu, solnú komnatu, solivárske čipky, veci, ktoré sú v Prešove výnimočné. Tešíme sa, že aj tento objekt sa rekonštruuje vďaka projektu z Európskej únie, vďaka tomu, že mesto má svoje vízie aj svoje ciele. Keďže budova slúžila kedysi hlavne ako sklad mestského hostinca či priestor pre mestské miery a váhy a až na konci 19. storočia ako väzenie, rekonštrukcia sa dotkne najmä vnútorných priestorov. Toto je už vplyvom toho počasia a tých exhalátov, je to akože zničené, ale dáme to do pôvodného stavu. Tadiaľ to bude z južnej strany, tu akože z tejto, nie z južnej, z Jarkovej ulice bude hlavný vstup do objektu. Hej, čiže toto sa tu upraví a vo vnútri je to také zaujímavé, že prízemie je samostatné, prístupné tu odtiaľto, ale poschodie je zvonku, z tohoto objektu mestského úradu prístupné. Takže toto prepojíme tak, aby ten objekt slúžil samostatne, hej, a že by poschodia boli prepojené. Čiže vznikne tam nové schodisko. Hej. Toto bol najväčší úraz, že úraz toho projektu, že museli sme to prekonať tie problémy s pamiatkármi, lebo tam sa narúša klemba, hej, a prepája sa jedno podlažie s druhým. Toto je taký, nie úraz, ale proste taký problém bol najväčší. Hej. Ale ináč, keď sa to dá dohromady, to bude zaujímavý objekt pre Prešovčanov. V rámci rekonštrukcie bude vymenená strecha, bude prerobená fasáda, bude úplne prerobené vnútro, tak ako to spomínal pán architekt, bude prepojenie spodnej časti budovy s tou hornou, aby bolo možné vlastne prechádzať schodiskom. Keďže tu bude umiestnenie mestskej galérie a kultúrneho centra, tak samozrejme bude tu novina, a budú nutné aj informačné technológie tomu zodpovedajúce. Celkovo bude rekonštrukcia stáť viac ako 430 000 eur. 85% financuje Európsky fond regionálneho rozvoja, 10% štát a 5% pôjde z mestskej pokladnice.